Pribúdajúce roky nás každodenne vracajú v myšlienkach na ľudí, ktorí z nás prevádzali životom v minulosti a vďaka ktorým sme spoznávali naše mesto. Sú to spomínania spontánne a spravidla sa nám v pamäti vybavujú vždy, keď prídeme na miesta a medzi ľudí našej mladosti. Zdá sa nám, že je to toľko rokov a pritom ide iba o zlomok času v porovnaní s bohatou a ďalekou minulosťou nášho mesta. Rozhodli sme sa spolu s vami kráčať dejinami a vžívať sa do fascinujúcich príbehov obyčajných ľudí, skláňať sa napríklad nad písmom, ktorý vytvorila pre budúcnosť ruka neznámeho pisára pred takmer 900 rokmi. Povedzme, že tu by sme mohli začať aj naše rozprávanie a putovanie a spoznávanie minulosti nášho mesta. Pred 895 rokmi ho v známej Zoborskej listine zaznamenala ruka pisára z benediktínskeho opátstva, aby nám priniesla prvé písomné svedectvo o Hlohovskom hrade s tajomným názvom Golgus. Ale poďme sa radšej na to pozrieť. Je tomu viac ako 895 rokov, čo naše mesto si začalo písať svoju novodobú históriu. Zaznamenalo ju v jednej výnimočnej písomnej pamiatke. Je to v podstate dokument, ktorý je jedným z najstarších pre stredoveké písomníctvo Horného, ale aj celého Uhorska. Takzvaná Zoborská listina z roku 1113. Aby sme vôbec pochopili, o čom hovorí takzvaná Zoborská listina, musíme si povedať aj to, ako a prečo k jej napísaniu vôbec došlo. Tento veľmi vzácny dokument, ktorý spísali v benediktínskom opátstve na Zobore v Nitre pod dohľadom vtedajšieho opáta Gottfrieda, dokladá, že viac ako 150 obcí vtedajšieho západného Slovenska patrilo buď šťastí, alebo celkom samotnému zoborskému opátstvu. Prečo tento súpis vlastne vznikol? Predchádzali mu udalosti, ktoré začali v roku 1108. Prvé 10 ročia 12. storočia boli na dolnom toku Váhu veľmi dramatické. V roku 1108 totižto vtrhol český knieža Svetopluk na územie dolného toku Váhu a prechádzal popri pohraničných hradoch vtedajšieho Uhorského kráľovstva. Išiel od Trenčína až k sútoku Váhu s Dunajom. Pri tej príležitosti sa vtedy zastavil aj v Hlohovci. Zrejme došlo ku krvi prelievaniu a v tomto boji zrejme padlo aj veľa obyvateľov vtedajšieho stredovekého hradu Hlohovec. Král Koloman, aby túto výpravu nejakým spôsobom potrestal, hneď v nasledujúcom roku vyrazil do Čiech, aby túto výpravu pomstil. Nezvíťazil, no vyvolal ešte ďalšie krvli prelievanie, ktoré nasledovalo vtrhnutím moravského vojvodu Otta na územie západného Slovenska. Otto prenikol v podstate cez Hlohovec až do Nitry, kde zrejme podľa všetkého dobil aj Nitriansky hrad. V tom čase práve poddaní, ktorí prislúchali zoborskému opátstvu v Nitre, odmietli poslušnosť a vyhlásili sa za slobodných. Keď Otto odtiahol zo západného Slovenska, bolo potrebné všetky majetky a všetkých poddaných sceliť a určiť hranice, čo patrí kráľovi a čo patrí zoborskému benediktínskemu opátstvu na Zobore. Preto vznikla aj Zoborská listina v roku
1113, ktorú spísal samotný opat Gottfried. Archeologické nálezy sú tým druhým svedectvom, ktoré dokladajú tragické a pohnuté obdobie začiatkov 12. storočia na západnom Slovensku a konkrétne v Hlohovci. Aj tento meč, pochádzajúci z 12. storočia, sa našiel a bol vylovený z rieky Váh. Je pravdepodobné, že s ním bojovali možno aj príslušníci, hradčania Hlohovského hradu. Nie len tento meč, ale aj nádoby, rôzne predmety dennej potreby poukazujú na to, že osídlenie, ktoré v 12. storočí v Hlohovci bolo, nebolo ojedinelé ani sporadické, bolo to osídlenie vyspelé a nakoniec zodpovedá tomu aj postavenie samotného hradu Hlohovca v uhorských dejinách. Bol to pohraničný hrad, ktorý strážil starú obchodnú cestu cez rieku Váh a zároveň bol centrom hradného županstva. Sídlili v ňom hradní jobagioni. Boli to síce poddaní, ale do veľkej miery aj slobodní ľudia. Podliehali totižto priamo kráľovi a v jeho službách sa objavovali tak vojaci, ako aj úradníci, ale takisto aj remeselníci. Dokladom o tom je rozvinutá remeselná, najmä hrnčiarska výroba v Hlohovci. V 12. storočí sa tu vyrábali takéto nádoby, ktoré sa objavili počas archeologických výskumov v 70. rokoch 20. storočia. Vráťme sa však k našej zoborskej listine. Tá je pre naše rozprávanie podstatná a prvoradá, pretože po prvýkrát v písomnom svedectve zachytáva pomenovanie ani nie obce, ale samotného hradu Hlohovec. Ten sa v nej uvádza pod názvom Golgus. Na inom mieste tej istej listiny sa uvádza pomenovanie Castellani Galgocienses. Spolu s názvom Golgus jednoznačne dokladá teda slovanský názov pomenovania a takisto nám hovorí o tom, že dnešné pomenovanie Hlohovec bolo odvodené práve z tohto starého názvu. Prečo Golgus, Galgoc, Hlohovec? Prečo to pomenovanie? Je to hádanka, na ktorú sa snažia odpovedať už celé 10 ročia viacerí historikovia. Existuje veľmi veľa teórií, no tá najpravdepodobnejšia je zrejme tá, ktorá vypovedá o kríku hloch, ktorý tu vo veľkej miere nielen v stredoveku rástol, ale aj do dnešných dní rastie. Totižto pomenovanie hloch v maďarčine sa nazýva Galagónia a z neho mohlo vzniknúť aj pomenovanie Galgoc. Samozrejme existuje aj veľmi veľa iných teórií, ktoré ho odvodzujú od slovanského názvu glok, čiže slovo, hlahol, niečo v tom zmysle. Ale zdá sa, že to pomenovanie v tomto prípade skôr vychádzalo práve z pomenovania odvodeného od spomínanej rastliny. Vďaka opatovi Gottfriedovi môžeme dnes aspoň z časti zo zoborskej listiny identifikovať rozsah majetku, ktorý vlastnilo nielen zoborské opatstvo, ale takisto, koľko vlastnil aj Hlohovský hrad. Totižto, keď sa spisovala uvedená zoborská listina, tak veľmi dôsledne sa rozlišovali hranice medzi tým, čo patrí zoborskému kláštoru a medzi zemou, ktorá patrí k Hlohovskému hradu a jeho kastelánom. Tak je to výslovne uvádzané aj v zoborskej listine. Je tu pomerne veľa obcí, ktoré súčasne spolu s Hlohovcom po prvýkrát vchádzajú do dejín so svojím konkrétnym pomenovaním. A nebyť tejto listiny, tak by sme zrejme na dlhú dobu ani nevedeli,
ako sa naše sídlo v 12. storočí nazývalo. Pretože ďalšie písomné zmienky, ktoré sa však už netýkajú samotného hradu, ale dokonca aj osady Hlohovec, sú až zo začiatku 13. storočia pred tatarským plienením. Ak si zhrnieme všetky fakty a svedectvá, najmä písomné pramene, ktoré hovoria o hrade Hlohovec a neskôr aj o osadách v Hlohovci pod Hlohovským hradom a na základe archeologických nálezov, dochádzame k záveru, že osídlenie nášho mesta je nielen veľmi starobilé, ale práve v období 12. a 13. storočia patrilo k najvýznamnejším na území Slovenska. Hlohovec ako hrad bol komitátnym hradom. Zrejme sa vyvinul na slovanskom, možno veľkomoravskom hradisku. O dobytí Hlohovského hradu Maďarmi zrejme svedčí aj jazdecký hrob, ktorý sa v 19. storočí našiel v areáli Zámockého parku. Na základe neho bolo možné určiť, že zrejme po páde Veľkej Moravy bolo aj hradisko, respektíve Hlohovský hrad, terčom útokov starých Maďarov a zrejme mu pri jednom nájazde aj podľahol. Ako sa situácia vyvíjala až do vzniku uhorského štátu, teda k tomu roku 1000, nevieme, no zdá sa, že Hlohovec ako pohraničný hrad v tomto období, kedy nám práve chýbajú písomné pramene, vyspel na veľmi vyspelú ustanovizeň župného komitátneho hradu. Obyvatelia osady Hlohovec, ktorí žili pod Hlohovským hradom, boli jeho služobníkmi. Vo všetkom podliehali panovníkovi. Boli to vlastne pokračovatelia, ktorých zastihol tatarský vpád a plienenie v roku 1241. Vtedy zrejme z veľkej časti bolo zničené obyvateľstvo a takmer bola zrovnaná celá osada pod Hlohovským hradom. To je však už iná epizóda a o nej si povieme na budúce.